Ahoj, ako sa mas? Toto je 3. lekcia. Moja denná rutina. Vstávam o 7 ráno. Raňajkujem a pijem kávu. Vychádzam z domu a idem do práce. Pracujem ako lekár v malej nemocnici. Po obede sa vraciam domov. Večeriam o 8. Chvíľu pozerám videá na počítači. A potom idem spať. Ahoj, ako sa mas? Toto je 3. lekcia. Moja denná rutina. Vstávam o 7 ráno. Raňajkujem a pijem kávu. Vychádzam z domu a idem do práce. Pracujem ako lekár v malej nemocnici. Po obede sa vraciam domov. Večeriam o 8. Chvíľu pozerám videá na počítači. A potom idem spať. Ahoj, ako sa mas? Toto je 3. lekcia. Moja denná rutina. Vstávam o 7 ráno. Raňajkujem a pijem kávu. Vychádzam z domu a idem do práce. Pracujem ako lekár v malej nemocnici. Po obede sa vraciam domov. Večeriam o 8. Chvíľu pozerám videá na počítači. A potom idem spať.